Prosím, nech sme už na zemi, prosím. Kde sa na zemi už? Prosím, prosím. No čo je? Ježiši, čo to je? Á, sme dole, yes! Joho! Je to tam. Čaute, čaute, tu je George! A vítajte už pri poslednej... Dúfam, že? Poslednej časti... Dúfam, že? Tak... Vyzelo to blbo, hej? Dúfam, že konečne skončí! Ja som to myslel v dobrom, že... Dúfam, že sa nepomýlim na začiatku a toto je predposledné video. Vítajte ako vždy pri Way Out, tuto s Fifkom, jojojo. Harry ma stále vynamám. A zosadli sme minulé, čo si spomínam. A dávame pozor na príbeh už. Jaj, Harry, že má stále nejaký diamant. A to je možno ja tým, čo vieš, ťa ukašľal vtedy. Ja už ani neviem, o čo ide. Ja viem, že Harvey ťa ukašľal s tým oným predajovolákym a potom zabil ďalšieho týpka, ktorému načo predával, teda nízku cenu. Proste to had a vypadali sme do ňo celý zásobník. No tak máme tu rekapituláčku by Fifko, ďakujeme krásne za všetko. Oh, ďakujem. No. Pošlapeň ti po hlave a ty získoš sám. Odchádzam, ja chcem preč. Nie. A tak už by mi to bolo jedno, už sme zdrhli. Vlastne, hej, my sme slobodní. No, sloboda. Sloboda prenosí. Ideme do rohu, jak u futbale. Aha, fúzači. To je čo? To sú zhuanci voláky. To bude easy cieľ, to aj ty sladeš ečkom, podľa mňa. No, už mám novú klávesnicu, takže už by to malo byť v pohode. Konečne! No už môžem, ja môžem strieľať. Nikam nechoď, nikam nechoď. No, no. Ty zamieríš RMB. No. Aha, takto? Tak ty si ber toho naľavo. Počkaj, no. 3, 4, nestrelili sme sa. Ani jeden nedal? Netrafili sme sa. Ani jeden? Ani jeden. Tak to je dosť. Vieš čo, ja to kašlem. Keď sa nevydarí stealth, treba tak nabiehnu, idem ja takto okolo, čo sa tu ja budem snažiť. Že? Práčky, tieto kamery, to není pre mňa. No. Á, ej, dostal do brúška. Je s tebou. Hedočka. Tieto stealth misie sú moje obľúbené. Hehe, tu je ešte jeden. Teda proste nabehnúť a zervať. No, hotovo, čisto, môžeme ísť. Všetci všetkých normálne, ty haďák! Som ti vyčistil cestu. Už mám jeden kill. Môžem skočiť? Áááá, nejde to. Shit, sračková hra, jedna vie do menej. Presne. Kam si išol? Hore, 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 tu som, aha, takto ťa tu čakám. Čakám. Nemer na mňa zbraňu! Nepríjemné, čo? Ja si no, skokám, ty vole. Inak pripomína mi to Far Cry jednotku. Hej, aj mne. Poznáš? Nie. Aj som si myslel. Urmi to! Však musíš mi pomôcť, lebo... Kto si s vami? Pane Bože. Poď sem. Títo dnešní väzni, že by teda... Presne. No. To super, ty vole, plot. Aha. Oj, sniper. Letí jak ja. Ha, jak mi na začiatku. No, už nás mal na pomoc. Jaký kolega. On má ešte aj statív normálne k tej zbrani. Aj tak to nedal. Čo? No tak to je dobrá lama. Nikto. Poj. Dobričku. Oňuchaj mi, Rich. Oňuchaj mi. Čo robím? Čo, ja som nechcem ísť dole. Počkaj, počkaj, tu sa musí nás skrývať, že? Mám taký pocit. Ja tu volám, ja som chcel sa schovať, hej? Ja som stlačal Ečko. Ja som to stlačal chcel dať na ramba. Ja som stlačil Ečko. Dobre, dobre, ceníme. Už sa budem skrývať Ečko, aj ja. Ečko mi nešlo, mi Ečko. Oh, no už sa musíme skrývať, lebo toto je veľmi nebezpečno. Počkaj. No poď, ja ťa čakám v budove. Povedať, ja som si čas tým hore, hej? No. A ty by si ako aj mohol ísť. Jaj, počkaj, aha, že ako ja ho zabijem a ty potom teraz prejdeš? Mi doplo, že ja som ten typek hore a nie ten dole, Georgie. Sorry. Prepáč, netáš, teraz mi droplo. Koko, takové, to si mohol len to. Aha, teraz si to vedel, hej? Dobre, tak sme si kvit. Ja som bol vtedy zlovrat na prvýkrát, ja vieš, som kukácej, že to dobre, pečo preskúpaje, sladšie Ečko. Áno, že ak to pekne hrá ten môj. Oňuchaj mi, Rita, oňuchaj. Jaj, prečo to tak chybalo, že nejsme. No. Teraz mi doplí niektoré veci až. Skry sa! To bolo už. Toto mi pripomína Dark Souls, že takto dopredu idem.
Mne to pripomína Way Out. Kde si až? Tak jak mám ísť ven? Tak takto, kotule rob. Tak kotule sa pojí rovno. Ježišmária, pozor! Tak si retardovaný! Čak, ale to... A failer videa získava... Ale, je to má jedna, hej? Idem čekovať, ak to robíš ty, slo. No ty, poď prosím ťa, a poď kotul, ale nie tam! Dobre, poď, doľava! Ježiš, to bolo! Nie, tadiaľ neprejdeš, musíš ísť okolo. Počkej, dá sa ísť aj z hora, aj zprava. Vláčo, no? Vláčo, počkaj. Ja by som tak zerval toho, tak predsa sa nedá ísť. Tu počkaj, to bolo z Jebriku, bol. Čo? Čo tebe ukazovalo? Nie, hýbaj. Ja ho skúsim dostať, nie, on nemôže žiť, lebo on vystrelí. Jaj! Mám ho. Mám ísť hore? Môžeš ísť v pohode, už ho mám. Konečne si ho zerval? No a teraz idem ja po tebe strieľať. A dívečko tam má ten koň, čo sa netrafil. Haha, jak si padol. Ja som čo sa stalo? Kde si? Ja som urval rebrík, som veľa jedel. Teraz ja idem po tebe strieľať. Oh shit, kto to strieľa? Ty? Fúhuhu, som sa vyňak zlakel? Aha, a teraz ťa musím nejak kryť. Aha, kam je sa hore, hej? Šido, povedz mi, či si mňa šiel, aha, to som ryba, ja som krivý jak sopel, dobre, to bola jazda, dobre. Taký sopel zerví. Však, počkaj. No, môžeš ísť. Ale nie cez kamene, ty. Dobre, ja viem, kde mám ísť, ja viem, kde mám ísť. Pozor. Ale no, krivý som. Ty koňo, však ty ja máš kriť. Tak, krijem. Ježiš, to si ty, ja som po tebe strieľal. Nieeeň. On ma dal cez skrytie, dúfam, že máme safe. To dúfam aj ja. Dúfam, že máme safe. Cover me! No, vedľa to. Cover me, počul si, rohuj ma. Abo chceš ty strieľať? Už ja si neskrieľam. Ne, kľudne ma kry. Tak ty máš aký dobrý výhľad tam? Na... Ďakujem odpálilo. Celú krajinku. Ďalší, do nohy, easy, hlavičku, boom. No, pohodka, môžeš ísť. Ale ty rýchlo bež. Vybehnu ďalší na chvíľu. Vyzerá to ešte na veľkú oblasť, takže ty hýbaj. Idem do paka teda, no. Dúfam, že tam už nikto nebude, ale. Lebo je ich tu tak hadov. Mali by tu ešte byť. Aha, už idú. Už idú. No, tak vidíš, ich vidíš. Bum! Ha, jak bucho. Ja si počkám. To sú dvojčata, normálne. To ten no, hen toho nedám, ten je tam. Aha, pod nedáš? Strechou. Toho musíš dať ty. Však vylez, ty koňo. Aha, počkaj. Oh, crap. Ja som slepý. Dobre, easy, zvládli sme to. Však ale poď, Wayne. Však ale ty hýbaj. Tak ja vím, aj som nechýbať. Už idú. Ježiš, vás tam je. Tak, nech sa ľúbi, postrieľaj, prosím tebe. Jak sa, tak nevedia z boku dostávajú. Ty si tam oddychni, hej, čo mi to nejde? Už nemám munici, aha. Mne nejde strieľať niekedy. No, ten tam iba stal jak koň a čakal, počkej ďalší, okej? No hipkaj. Máme všetko? Máme všetko, hipkaj. Hipkám. Easy misia, strám si to. Ešte idú. Do prdele, krivý som. No, čilovečkové, taký čilový koniec. Ideme ďalej, ešte, aká poloha toto, ty vole? To je poloha baletka. To ešte trase ho ešte. Jej, ty sa skrý. Ale nie! Lebo s tebou teraz trase. No. Oh, mi zrvajú kryt. Rýchlo, mi zrvajú mi kryt. Však. Tu, ja som počul, že fuck. Umreme. Urvali mi kryt. No, okay, pohoda. Je to tam. That should be all of them. No, hurá, už asi musí za mnou, či? Idem za tebou. Tú dlhú cestu. Jaká pekná ľudička zrazu tu hrá. Ty už si tu? No, ja som tu. To čo je za cheaty? No, neviem, kade. No, tu je rebríčok. Rebríčok je tam. Počkaj, kde si? No, že si pri mňa. Ale tak ja už som vyššie, ak ty, tak neviem. Nemyslíš, že je to možné. Aha, že by tu bránu máme otvoriť. Ja neviem, kde si. Hej. Tu nejaký hova. Ja to si ty! Ja som sa zlakil. No, to je skočil. No, jaké easy. Nová klavesica je zo profi. OP skills. Hneď sa. Teším na to Ečko. No, nič nás nezastaví. Prezne tak. Zervali vládny most, ideme. No, nubáci. To asi sprava doprava, čo máme ísť. Však ale ja som spomalený trošku. To je výhľad. Tento mostík urvali maličky. Aha. I didn't know Mexico was this beautiful. Čo je? Skoč!
Oh, oh shit! Ja som išiel za tebou. Si povedal skor, tak ja skočím. Až takto, dobre. Tak ja nerozmýšľam, ja počúvam. Hey Leo, až potom rozmýšľam, bohužiaľ. To ja mám niekedy. Koľko ich tam je zas? Páne bože, máš to no, sniperku ešte nemáš, toto ne? Dáme na steltík, mám taký pocit. Ne, čo si. Pozri, aha, takto, tento ma nevidí. Ale... pokazil mi stealth. Som to mal. Prosím ťa, stealthy sú pre noobov. Žiadna akcia, to nikto nemá. Ale... jaj? No, ty si zabral. Práve kvôli tomu robím stealth, ja. Dobre, dobre, ideme skúsiť, dobre. Dobre, ja idem tuto, aha, napravo mám týpečka. No, uvidíme, pokiaľ sa dostaneme, veď. Viem si, ak sa to robí takéto veci, lebo na to nie som nejako... Oh shit, ja som to vzlomil. Asi no, tak nič, kašleme na to. Ale ja som veľmi to chcel. Kokos, ja som slep jak patron. On dostane 3 hlavy a aj to stále žije. Kde to pokal? Hej, nechaj ma. Tak ty už si pierno-bielý, schovaj. Čierno-bielý som. Na pipipipipipi, na. Hej, ty sa už krytieš. Ješ za mnou ten koň. Dal ma od chrbta. Jak sa robí ten stealth? Tak ja som ište pomaly a zrazu ma videl. Tuto sa to veľmi ťažko robí. No, pozeraj. A tu som aj som nakráčal tam. Tam nabehávaš jak úplný koňo. Treba ísť do akcie. Ja som inak taký, že ja sa v hrách nekriem a potom na to doplatím. No. Ďalší doma ízičko. No ide to celkom zatiaľ. Na, však ja, už máme skúsenosť. Toľkých, dal čo si ho? Za nami to nechali. Všetko, nie? Na všetko? No. A ešte tu sú. Aha. Poď dúfam, sa. Teraz nečo prvé, dúfam. Ja ti kotul dal. Ľudia tam ten koňom ide. No, hotovo. Easy. Auto, prosím. The gate is open, auto nie. Ale gate is open, povedal. Jaj. Ale ešte idú. Aj. No to neviem, či by sme zrazu mali kričiť. Asi ty kokos, ja že dám... To asi si ide na hľadne kričiť. Ja si chcem všetko... To je moc. To je moc, to je veľa. Dobre si? Na. Nie, nezomr. To sú konevač, čo nevedia prebíjať. Tu sú všetci. Či schovávať nevedia nič vôbec. Oni normálne nestrelajú, keď sa ukazujú a potom sa odhalujú a no. Potom sú retardovaní sú. Oh, jeden môže ísť dozadu. Skús. Hey Leo, help me with this. Mám ti pomôcť. Nie, obidva ja. Ja mi to dáme dole, aha. Nie. Na čo? Nie. Dozadu. Nie. Oh, dobre, pohoda. What the fuck? Oho. Na čo bolo dobre toto? Aby sme asi prešli, no. Neviem. Ja sme otvorili bránu, lebo nevieme skákať. Aha. Sila je vždy víťazom. Presne. Všaké kotule dáva. Jaže, checkpoint a to je change weapon. Change weapon. Jakú zbraničku si zoberiem? Ja som spokojný s touto celkom ako. Vieš čo, ja. Teba nábojov. Abo zoberiem si túto, uvidíme, že skúsim. Čo to robí? Ukáž, že či to puška. No, dobre. Áno, to ho odhodí na 10 metri. Dobre. Je tu zámok a ja mám zbraň. Tak čo spravím? Ale sme dnuka. Aha, raz musíme. Raz, dva, na tri. Oh. Ej. Piece of shit, čo si? Čo si nedved? Nerozumiem ti, here toro toro. A to je jakú reču? Ale vínečko tu je. Vínko. Na, nalej. Ježiš. Ty si veľmi rýchlo zlahel. Počúvaj, sa si ani som fľašu neotvoril. No hýbaj, kryjem ťa. No tak on páli za tými dverami. Ja neviem, ja ťa kriem práve. Aha, a ja som Vincent, tak kryma. Čo je taký tým, že páli si za tých dverí? Dobre. No poď, ja strílam po nich. Aha. No prebijím teraz. A počkaj, ja to hodím a ty do toho strelíš, hej? No tak to si robíš srandu. No poď, máš to nacvičené z minula. Poď. Strelaj. Dobre. Na to bol ten tréning. No. Zdechnem z toho. To bola aká akcia. To bolo premyslené, aký by sme plánovali pol hodinu. Hey, I need a hand over here. Potrebujem ruku. Potrebuješ ruku a druhu nemáš, či ako? Už mám dve. Ježiško. To dám. No,
Godám, jak si to... O, to sme tu! Tu sme videli, áno! Leo, get down! I'm on it! Tu zervíme to, chyňa. Poď sem! Akože idem do tej výrivky hneď. Raz, tak... Počkaj, šerem nepriateľov, ja idem do výrivky. Hej, idem s tebou. Sa postav, nedá sa. Musím ich najprv zabiť. Všetci mi zdržujú. Ja tam idem nabiať už baseru. To na teba čuká, retard. Jo, pekné, pekný pozemok. Nie! Ale pekné to punky mám. Pekné to punky. Ale to bolo celkom tesno, to bolo celkom tesno. Tak prepáč, no, joj. Ježiši. Prepáč, že som debil. Je znova, tak aj idem dvora. Co ja idem jak Rambo, hetka, hetka. No, tu, ja som na bare, mi tu nalieva normálne. Čo je, a ty, ja čo? Dám si jedno mokito. Ale tu je hadov a hadov. No, máme hotovo. Do bazéna! To nejde do bazéna, to really. To nejde, tak to odinstalujem práve to teraz. To vypínam, poďme exit, končím, pre, tu nejdeme, no. To čo, a toto je čo? Sa. Aspoň nefungujú one. No, aspoň že fyzika tu funguje. No, a hlavu sa nám spravil. Možno, aj Jordi. Prsia odspraví. Jordi! Čo? Wow! Tak toto, tak toto, dobre. Beriem späť. Nice. Čo si dáš? Pivečko. Tak nech sa páči, počkaj. Kde je? Aha, tu sú dvere, tak skúsme dvere. Aha! Plameniak. Aha, však si to trolo. No, no. Čo? Ready? No, Ečko musíš stlačiť. Pomeň. Ečko stlačme. Dávam Ečko. Huhu. Joj. Je tam už Harvey, prosím. No konečne. O, to je on. Čo, ho zostroje tam, alebo čo? Silvester ešte nie je. Chlapci. Zuzním si svoj barák. No inak, rozumím. Tardo. Musíme sa dostať ja, blízke. Lečo tej fajn, lebo som na mňa. Grenade. Ešte čo, ja dám, ja to skúsim normálne, že... YOLO. Dám to dobre, idú odpúšuje. Dobre, stýl som sa. Ojojoj. A do nohy. Tak, nech sa ľúbi hladička. Pozor, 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 zora, zora, zora. Dobre. Dobre, ich vydávať. Joj, ty koko. Op, krima, krima. Poďka, prepřebím. Ja som krivý stopel totiž to. Ja som ešte krivý stopel. Hore, ďalší. Oh, shit. Krivý šuše. Poďka, nemám ho. Aha. Oh. To je Harvey? No. Ale no, ale no. To si mi strávil, to si mi jedna dokašľal. Inak, a jaký krivý. Dubko, slepý dubko, slepý dubko. Áno. To je jak mafii na konci. Presne. Úplne ty vole, tak som tackal. Ďalšia hra. Vo Way Out, Mafia 1. Na, zase stejná situácia, Tome. Jak to je, přátelství je sračka. Zase sa nemôžeš rozhodnúť. To prdele. Don't even think about it. Slide it over. Ty jsi to dokázal. Alright. Dobre, ticho. Here you go. Počkaj. Nechám teba. Však ty si s ním, ty máš s ním, hey, ale tak, ja s ním mám, ale tak ty s ním máš tak také... Počkaj, confront Vincent approaches. Tak poďme mojou cestou. Neviem, čo to si znamená, ale môžeme ísť. Dúfam, že ho nezabiješ. Inak. Čo je? Ale prosím, podľa, dúfam, že sme nerozhodli, že ho máme zabiť. No tak toto je veľmi, že epické. No. Hula. Shut the fuck up. One more word from you and I'll put a bullet in your face. Wait. Wait, wait, Leo. Už povedal, že viac slov, jak jedno. That's what you're here for, right? The diamond. It's all yours. It's in the safe. Over there. You can take it. Počka, to som ja, nie? Toto si ty. Come on. Get up. Go. Ale mi zabil brata, alebo také niečo, nie? Či jak to bolo? Hej, nejako nás to spája, viem.
A teba ukašľala tam s tým, že si ju zavedzeň, nejak voli tomu, že tam áno, áno, tam s tým autom tá ukážka, čo bola, či? To no, bol no, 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 no. To som bol ja. To si ty bol. Ja mám ďalšia s rodinou, mi spravil. A tam budem mať pištolku. No, tak to bola dobrá, to je dobrá zrada. A však mierim na ňo, takže pohodi. A? Je tam pištolka? Ajajaj. Predvídanie toto. Teraz mám ruku, mám obsadenú ruku a teraz sa zobere. Hej. Jajaj, prosím, nie. Ale no. Let him go, Harvey. A je zle. A je zle. Počkaj, ty sa tam hýb. No, hýbem, ale ty máš trafiť ho, alebo čo? To sa mi no ajajaj. I will shoot him. Jordi. Ja chcem ísť bližšie. I will shoot. There's no way out of this. Last warning. No, teraz to not gonna happen. You don't have the balls. Oh shit. Prosím, nech ty to iba safe. Nech to nemá byť v hre. Pros. Loading. Let him go, Harvey. Dobre, no. There's no way. Boom, teraz. You don't have the balls, man. Leo. Oh shit. To bude hard. Toto je veru, že ťažké. Ďaká Bohu, už máme niekoľko životov v tejto hre. A počkaj, ja chcem ísť bližšie, lebo ja sa môžem... Let him go, ja Harvey! Si nemôžem ísť bližšie, lebo... Put the fucking gun down! No to sme dobre dokašľali. Leo! To je dobrá strana. Ale mám obmedzený čas na to, som zistil, no. No, to sme už zistili, áno, že už ma zastrili. Kurňak, to spravím. Počkaj, ja sa chcem pohnúť, hej? Put it down now! Aha, ja už nemôžem ísť viac. I will shoot him! No. Nejde mi nič. Tak do tej ruky asi musíš, tam trčí ten lakeť. Jaj, že by do ruky? Nemu tam trčí ten lakeť, on ako tak výrazne. Tak skúsim do ruky. Tam ten lakeť naťahuje jak trolo. Hej. Let him go, Harvey! Put the fucking gun down! Počkaj sa, pojde. There's no way out of this! Nie, nie, ten lakeť, pozeraj ten lakeť. You think you can come into my house? Nejde tam, má to červené. Just give up! Nejde. Not gonna happen! Počkaj! Ja som si dačo všimol. Ty choď tam hore pri taký stĺpik a tane, že púš. Oho, to ja som dačo nemal. Pozri sa teraz na môj obrazov. Sen, choď. Tuto. Choď k tomu, vidíš to púš? Ty tam máš púš. Choď. Takže ja som to volámil. Ečko. No, a poď. Jo. No, áno. Tak ja som to volámil. Dobre dostal. Ne, a to ešte žije? Rýchlo do ruky. Pozri, do hlavy mu strieľam. Slúbil som mu, ten zásobník. Kokos. No, kúp sa. Nie, voda v bazéne. To zašpinil si celý bazén, si teraz spokojný. Toto ani chlór nevyčistí. Dokiaľ sme sa dokúpali. Shit. To som si nové plavky kúpil. Prosím, reštart misiu. Ej, hadaj, to došlo. More men are coming, we gotta go, come on! Pána Boha, tak už zemrel, čo ešte chcete po nás? Motorky! Ja sa budete taký dramatický ending, že ty vole, že... ...bude si tvoju ženu a... Get on the bike! No. Zerviem ti ženu a teraz nespravíš... Ale... ...to by sa prejde. Jak z tej strany, zerveme na vás, kýme domov. Nerozumiem vám. Ďakujem, ty vole. Však už nej zábrí šéfka, čo teraz robia? Prosím, že musím čoperovať. Prosím, že musím čoperovať, ne? Emily? Á, do kielu. No ideme. Huuu. Jaká petička. Trotle. Ježiš, ale to sa úplne ťažko ovláda. Pohode. Tak mňa zabijú. Uhni. Zasa, máš motorkáre. Sú furky, lepšia krauta. No dobré, už to ovládam takto. Uhú. Toto je aké kúto, tak ma zabijú. Ale dobre tu strílaj už ani po nás. No. Hovadi. Není to také, že hneď to stlačím a hneď zabočím. Zemrem. Zemreš, dávaj si pozor. Pozor, ja tu mám auto. To auto není dobre, za ním som zistil. Zemrem aj ja asi. Není dobre za tým autom. No inak. A na čo je tá brake? Použil si ju niekedy vôbec? Čo to? Tu brake si použil vôbec? Nie. Ani ja. Ja skončí, prosím. Ja si myslím, že ideme v kruhoch. Ne. Musím to skončiť. Že nájdi správnu cestu. Get out of the way! Polezem už koniec. Dobre, aha.
Ajajajajaj. V nejakej dedinke. Ťažba dreva. Otočku mi spravil nejakú otočku. Som na Slovensku toto. Ty si na Slovensku? Sa ťaží. Aha! Čo to? Slow motion! Uha, ja mám! Jak nám to vyšlo? Ty kokos! Jak to mohol takto ísť? Čo ti dáva? To je aký timing sme dali so slovom? Wow. Jak je to rozpravená, Timo? Jak to mohol takto ísť? Ja neviem. Ja schápem. Obilo vyšiel len taký parádny slovo. Tak, to si zaslúži achievement. No? To sa mi odvá ľúbi. Toto je... I'm flying! I'm flying. To sú retardi kriplaví. Ale pekná krajinka. Asi poviem no, na pekná, cestu, mám taký pocit, že ja tu idem po bahne. Ja čierne po bahne. Už sa potom nás chytal asi 20 oných. Nábojov. O, prestali, ale s niečím, že majú prísť. Nie, do keho teraz tank tam bude. No, RPG. Granáty. Alebo tie granáty teda, no. Oh, fuck. Oh, crap, ma trafili skoro. Teda, trafili ma. To je voľaký tunel. Oj, oj, tak toto bolo. Mohli by sa ho odfakať podľa mňa, lebo teraz už ako dosť ako dostávam. Oh, bože, sa musíme ukrývať. No, do keho. Raz ty dostaneš, raz ja. Oh, fuck. Ty kam si sa až dostal? Ja neviem, ja to nejak úplne ma to teleportovalo, tak mám do páka. Tak dá sa vôbec zabiť tuto? No myslím, to skúšať radšej. Nepýtaj sa to radšej. I have to back for Leo? Ja som... Ty si Ečko, tapka mečko. A kaď ja mám ísť teba? Ja po neviem. Teba. Tam otoca, otoca. Aha. Pána Boha! Bežím! Skydal si sa? Pomeň! Ideme! Ajaj, asi zle! Ojoj. A idem ja strieľať. Si vzlomozdlom taký pocit, ale dobrý slovo tam máš teraz. To tam. Ale hovorím si vzlomozidle. So zlým vodičom, v dobrom vozidle, ale so zlým vodičom. Vytrepeme sa do pol minúty. Neboj sa. Tak sa teraz, to jak mám trafiť? My tu zdechneme, ja som šedý celý, aj ty. Nové farbičky, poďte. Farbičky. Koľko sa nemôže mi dať defekt? Nefunguje tu také, že defekt? No, no. Zdíšte auto pred nami. Je vrtuľník, počkaj, tam sa ideme. Áno, poď. Bež. No, spomal. Jo, tam ich dal. Trošku sa sklobne, ideme rýchlejšie. Aha, idem. Tak to som no, dobrý. No, tak to som. Bež. Aha, mne sa to bugla, tam mám zásobník. No poď. No. Peace. Čau. A to je všetko. Počkaj, ja ťa nechytím. Že čo sa stane? Polezem. Ja ťa nechytím na ročky. Ser na mňa, dobre. Čo sa staví? Čau. Ah, shit. Ja zdechnem. Ah, shit! Stalo za to. To mu viem. Aj bože. To... Ah, shit! No poďme už. A to bolo zle? To má byť druhý príbeh. Tak toto malo skončiť. Hej. Malo by to nábeh na dvojku. Že pomsta Vincentovi. Tam ideme jak na skate. Poď. Jump. Ty. Teraz sa trvalo nejak kratšie, počúvaj sa. No inak, hej. Shit. That was close. That's the feedback. You okay? Huh? Yeah, I'm fine. Ten jak ticho. Hey, Emily. Hey, you guys are crazy. Sorry. Vincent, you're gonna have to pay me triple for this. That's the feedback. Hey, Emily. Listen, you're not gonna hear me say this often. Pravda. But thanks. Thank you very much. A to si nechcel moju pomoc, ty špiňak. Keď už nikto zemre, čo je to za feedback, keď nikto nezemre? I think I'm gonna write that letter to Carol. That's a great idea. No, to si mi ide. Hey, Emily. No. You have a pen and paper? Teraz je, mám Wait, pištol. Now? Why not? It's a long way home. You got anything better to do? Not really. Uh-huh. All right, then. Aspoň jeho žena bude mŕtva, alebo niekto. Nemôže to skúčiť, keď ty nikto nezdechne. Ticho, neprivolávaj to. Ja som hnusák. Respektíve, nechci to. Píše no, no, tak proste ten Harvey. Na Vianoce si tak, prosím iPhone X.
RSXD PlayStation 4 so Spider-Manom. Hej, jaký P-box na Santa Clausa? We should be landing in 10 minutes. Okay. What's Leo up to? Sleeping. About time to wake him up then. Yeah. Chcete zobúdať? Are you okay, Vincent? Yeah. You sure? Ja, ty si Vinco. No, my sme zobedení. Yeah. Takže my sme išli tvojou cestou vtedy u toho Leo. Týpka, nie mojou. Hej, preto ja som išiel za ním, ja som tiež mi to dopláš asi posvedli, že čo, prečo ja som pri ňom. Yeah. Nevadí. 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 Oh. Není konec, že? Teraz odbývne letadlo teraz, bum! Bola tá bomba! Jaký epické záber. Tá hudba, vieš? To robí veľa. Jeho žena bude vrtvá, niekto... Teraz sa vrtvá do ní. Konec hudby, to čo bolo? Dramatické pristátie, alebo čo? Ajaj. Čo? Zase do väzenia, hej? Tak, to si robíš srandu. Jak môžem vieť, že tu pristaneme? Podľa mňa Emily. No. Pozriš, ako ona sa nevzdáva. To si robíš, prečo to načne zdechneme. To je kráva. Alebo to bola tá černoška. Z minula. Černoška. Čo sme u nej trénovali. Čo nám dala zbranie. Tak ona mala taký podozrivý face, vieš. Ale neviem. Nie, ona to bola. Ne. Ne, ona to mohla byť, ona bola v lietadle, víš? Ona videla, kde pristanete. Veď. To je... Ja by som ešte zabil, akože, aj keď ma teraz zabili. Everybody stand down! To je čo, zvedný si typek, alebo čo? To som zvedavý. No čo kúkáš? Daj mi pivo. Nedám. A ja si dám, hej, a ja si dám. Daj mu facku. Oh. Ne! Tak toto. Tak to je sila. Here you go. Good job, čo? Vincent. Čo? Ne, toto nie. Nie. I'm sorry, Leo. Čo? Ja mám zimomriavky. Hej. Ja mám zimomriavky. Ja tiež. Toto je taká scéna z minula. Ja viem. A kde som tam bol ja? Ty sa tam objavíš podľa mňa, lebo oni to nejako katli. Ja sa teda pozerám, hej? Či ako? Ty, podľa mňa cez snajperku, alebo ďaleko hľad. Alebo odpočúvaš. Prečo som potom zabil Harveyho? Ja som tam s policajtami asi, bo proste som oné z... No... S tými hovadmi. Toto nie... A asi mi dali do väznice, aby som to nejako... Count it. Bože, ja som taký hanzusák, right. Je zle. Yeah, of course it is. You can always trust me. I'm not trusting nobody, my friend. Just saying, I'm a trustable guy. Yeah, I'm sure you are. Si ma oťukol. Here you go. What do you think? Huh. It's heavier than I thought. It is. Pleasure doing business with you guys. You too. All right. He's got it. Finally. What the fuck are you doing? Shit! Shots fired! Shots fired! Go! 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 Secure the area! Move in! No! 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 Gary! Gary! Aha! Officer down! Somebody get a damn ambulance! Gary!
Stay with me. Mm-hmm. Please. Ostaň so mnou, ale má kúku v hlave, áno. Somebody call an ambulance now! Asi nepôjde. Tak nezvratný osud. You're in big trouble, you understand? Where's Harvey? Where's the Black Orlov? What are you, deaf? Som hluchý, hej. Či nemý. Well, you think you're funny, don't you? What, you think you can just go and sell it on a street corner? What are ale you, stupid? Ale tam, čo po mne hučíš. Čo si? Aha. You're that stupid. Ty by sa nemohli vidieť. It's all gonna rain down on you hard. You got it? You're gonna have to talk at some point. You understand? He's not gonna say a word. Ale ja som ho nezabil. Yeah. Aha, si nič nepoví. A preto ma tam potom... There's only one option now. No, aha, to bol môj nápad dokonca. I'll get someone on it. Čo? James? Musíš sa povedať, tak aha. If you want Harvey and the Black Orlov... Aha. This is the only way. Just put me in a cell next to him. Čo? You're too close to this, Vincent. You better sit this one out. Gary was my brother. My flesh and blood. And he's dead because of me. I put him in that situation. I need to do this, and you know it. Just make it happen, James. Huh. So, Gary, čo sa potom kamož nejaký, čo brat? You're under arrest, Leo. Oh. It's over. Oj, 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 oj. Aj, aj. Nobody move! I'll fucking kill him! Only make it a worse for yourself. A to sa nespravíš, ty haďák. Počkaj, sem do lietadla. Keby sme odišli spolu. No, idem do auta. Ja sa nemôžem iba môžem gestu. Take it easy, Leo. Shut up! Get out of my way! Poďte preč. Ča, počkaj, do krydla strelím, nech nezdrhne. Don't make me shoot him! You don't have to do this. You're gonna pay for this. A len to nejak stojí, aha. Kedy? Tento. Som ti proste tento, predo mnou, čo je. To nič, aha, nemierí na mňa vôbec. Ja nevidím! Calm down! Tento, calm pozri down. Sa no na mňa! Tento! Však mierí po tebe! Nemierí tento po mne! Ja aha, pozri, čo robíš s tou pištolou! Jo, ja možno vidím niečo kde, jak ty! Na bok! Take it easy, môj brat! Sadaj! Zavolám, tak mi verí! Go! Á, tak nič. Aj, aj, ani môžem tým môžem. Môžem školu, tak mi prebyknúť nemám vidíky čebe. Papa, papa. I fucking trusted you, Vincent! Mm. Leo, you need to calm down. Mm-hmm, určite sa utúdim. Calm down! Are you serious? Look, I know you're angry. Angry? You haven't seen me angry yet, you backstabbing pig! Whoa. Please, just calm down. Shut up! Just shut the fuck up! Dan, kúkaj na testu. No. Počkej, skúsim sa vybúrať. This is insane. I understand you're angry, but you got to realize that it's over, okay? Sikoj. Shut up, Vincent! You have nothing to say to me! Dobre ideš! You're nothing to me! To takto som raz... Nie, moja sestra takto raz hrala Need for Speed, že správa do prava či do lava. Listen, Leo. Don't make this worse than it has to be. Ja sa to rozhodujem, čo ti povím, ďač. You're dead man talking. How about that for worse? Dobre, zbraň. It's over. It's over. The entire police force is after you. There's no way out of this. I swear, Vincent, one more word and I'll put a bullet right through your foot! Oi, oi. Zobre, my obidva nakoniec sa zdechnem. Ty kokso, to čo bude? Fuj, ale toto, čo si, jak to celé teraz zone? Riadny flashback. Aha, sme vo vode. Skončil si, ja som to zomrel si práve. Aj, aj, Ečko. Ja už si zomrel. Určite by sme to rukou rozbili. No, ja som zvládol. A ty čo si? Ale aké oneskorené to bolo, že tá voda ku mne ani neprišla. No. Každý má svoje auto. Ja ťa chytím. Idem od seba. Dobre, každý svojou cestou. Ja nikde tukám jak. Aha, ja mám člnok. A ty nemáš člnok. Ja som tiež člnok. Ja mám člnok. Fuck you, Polly Chump! Aha, shit. Počkaj, man. Piece of shit engine! Dory ti. Nie! Musím tam zaujímať. Yeah, I can't let you get away! Nie! You're a dead man, Vincent! Ale to nešlo. A same to ide zrazu. Aha.
Need for Sheep. To je ta krava. Oh. Durability. OK. Aha. Brake reverse. Throttle. Ja dúfam, že nebudete, to by bola škoda. We need him alive. Ty máš strieľať po mňa, aha. No, tak to sa ti nepodarí. Kde si ja ťa nevidím, kde by si teda pohľadíš? Ja som napravo, tam. Zdechni! Konečne ťa môžem strieľať! Konečne nejde krídek! Nie! Zakázať nejaká celú hru! No som ti teda ubral toho života. Nie! Jak tam, ja som také slitério teraz. Pomene. Piece of shit engine, poď. No, už môžem. Ja nie, to stojí, nejaká taktika to je, či čo? Nie, poď. Áo. Viete, nechám ti kúsek života. Ja nemám dosť to doraziť. Počkaj, môžem vyskočiť? A keď tu ťa možno mám, v podstate. Mám ťa zabiť, alebo nie, teda ja neviem. Ja neviem. Skús, ja neviem. Nechaj, a vlak? Neviem, je to také, víš? Ja viem, že je to tak, neviem, no. Čačko. Tak neviem, no je to na tebe. Čačko. Aha, strhnem. To rozbiješ sa sám, podľa mňa. Bum. Wow. Pekné. Tak mi ťa aj ľúto, ty vole. No. There! Down on the right! See him running! Set us down over there! Okay! To som ja? Aha, asi. No, tam bežíš tam. Aj nevíš. Aj, kamže? Aj, no. A, do obchodu. Poď. Jak pekne pristaneš. No, to není dobré ísť dovnútra do nejaké budovy, tam nemáš odkiaľ ísť potom. No. Alright, come on, hurry! Leď! Leď! Teraz nejakú havaďu na mňa vymyslíš. Mhm. I'll go this way. Alright. Teraz keby si hral za tú onú ženskú, by som zabral. Oj. Hoho. Že by? Že by sa pokazil výťah. Prosím. Čas, áno. Zabiješ. Aj. Aha. A máš to. Get out of here! Go! Ženu. Don't do anything stupid, Leo. Shut up! Just go! I don't want to hurt you, Emily. Just get out! You know I can't do that. Don't fucking push it. This is between me and Vincent. Now get the hell out! Palaj. Get out! Bože, môžeš vydať, že žije. Hmm. Go! Leo! Please stop this. How does it feel to stab someone in the back? I know you're disappointed. Harvey killed my brother. I had no choice. I can't fucking believe this! I'll talk to the captain. We'll reduce your sentence. My sentence! You're a dead man, you piece of shit! What about your son, Alex? Shut the fuck up! Don't you mention his name! You don't get to mention his name! You hear that, you piece of shit? Oh. You're a dead man! You piece of shit! Oh, sam si piece of shit. Aha. Aha, a teraz asi, že kto z koho. A teraz čo? Teraz duel medzi nami. A teraz čo, pane tak Bor, toto je jedna versus jedna. Vypni to! Vypneme to. Gotta find him. Kde si? Can't let him get away. To je taká sračka, nemôžu sa mi dať to na vôbec. Ja ťa hľadám. Ideme na CSGO 1v1. Pome. Neviem, kde si. Aha! Na čo som zbadal? Ty núbko! Aj. Tak toto je epic. Aj. Prečebíš! You're gonna pay for this! Aja! Oh, shit. Na čím je tá vesta? To vidíš, za mňa musí vykopať do dvere. Neviem, mám taký pocit, že to bude skript. Že by to nejak malo byť? Mhm. Uvidíme. V tejto hre bolo malo taký, že musí rozlúžiť. Ani raz sa nemohol rozlúžiť, na čo spravíš alebo nespravíš.
Strihali ho po sebe jak letardí. Musí prebiť tý koň! Give up, Leo! This won't end well! Oh. Sa ma to snaží niekam dosiahnuť, keď tam nechcem ísť, no, to je to. Nevládzeš. Throw your gun! Oh. Fucking do it! Alright. Now! Easy. See? It's down. Push it away! Leo, don't do this. Shut up! On your knees! Jaký hovad, hens těma. Listen on your knees! How do you feel about this now? Oh. Zdechneme obaja. Nemám slov normálne. Ja tiež iba kúkam na to. Kde si? Neviem, lagla sa mi práve, dobre. Ja sa tu schovávam sa tu. Ale trošku mám, dobre. No ja to zdekýňam, ale to jedna je jedna, super mi nejako nejde. Á, ty si to ja som ťa nevidel. Tak nič no. No, tu máš, ty sa mám úplne hamečok, ale... Ty si mi dal... Aha, ja že nožom si ma dal. Podľa mňa to bude úplný skript. No, vyzerá to tak. Že tu ti ty sa ma dal, aby som mal pocit, bude tak to rozhodovať. Čažilo ťa uši ako. Dáme v klietke sumo jedna jedna. Sumo. Wow, tak to malo silu. Tam máš. Počkaj, rozmýšľam, či ťa mám zabiť. Toto bolo čo ináč? To asi úplne zahrať s manželkou, že som väzeň. To bolo celé nejaké zvláštne, tej nemocnici potom, lebo to bolo moje decko, nie? No. A sme tam zdrhali a takto, a žena bola na mňa nasratá a také, to celé bolo zahraté, alebo čo? Neviem. To je kto? Ja, to je moja. Aha, toto hrajú na city. Toto spravili dobre, že teraz, že... O, že ty máš dieťatko, ja mám ženu a že... Normálne mám pri srdci také, že... Že každý máme svoje životy a teraz už je kdo z koho, no. Ešte mám asi jednu ránu. Koleno. Chiatrž. Dobrá, je? A ja mám syna. Jo, však som sa s ním hral. Hej, hodil si kôž za mňa. Si mi zničil rodičovstvo. Tu máš tiež špína za ten kôž. O to tu ide. Nedorazím ma, vidíš? Postavím malo života, nedorazím ma. No. Oho. Husličky sa ozvali. Počujem. To bude sprint, ty dva jedna. Ó, tak toto je epic. No to si prehral, tento súboj si prehral! Tento súboj si prehral! Poď, On má novú klavesnicu, to není fér! Ty vyhráš Ečkový súboj, ktorýka si prehrala Ečka. Ja klepne z tohto. A... Čo mám robiť? Ja to nechcem spraviť. Ne, mám to na miniatúru podľa mňa. Aha, viete nie. Netrafíš ty Rúbko, netrafíš! Čo sa to niekedy to nespravím? Dobre. Bohužiaľ. Aj, jo. Poďme na to teda, no. Či sa to dalo opačne zrobiť, neviem.
Ale určite aj ty zomreš, alebo tak, aby to bolo, že či jeden má prežiť? Podľa mňa, jeden z nás, že mal zomrieť. Ale zase zaujímal by ma koniec, keby ja zomriem. No, toto, z druhej strany. No si mohol aspoň do nohy, no. Čo mi dávaš? Peniaze? No nič, čo som napísal, že nie. Jaj. Úplne hrali na city nakoniec. Piňatý. Nie, nezoberem ho, idem preč. Ukáž, zober... Zoberiem, samozrejme. Ale soundtrack výborný. Copyright. A už zdechni. Tak, takto, ak to skončí, tak ja mám dosť. Nie, teraz ešte ma ostrelia tí ľudí. To mi bije srdce. To bude dobrá miniatúra. No. Možno. Tak Mafia jednotka tiež na konci. Tak ja už mám pokoj. No, sorry bro. To rozchodíš. Ja sám drž, nikto po teba nešiel. Jakú bradu mám. Ja si pozriem aj druhý koniec, toto nemá to zaujímavé. No, chceme ja vidieť druhý koniec, keď to má dva konce, by bolo super. Aha. Ja no... Nemám gule na to, aby som to povedal. To by bolo dosť dementné, no, keby tam no, zaklopili. Dobrý deň, zabil som na muža, ale nechávam ho ísť. Odpukne ty koň. Je strašne zlé. Drží v rukách šušu nová kolekcia. Carol, I just want to say that I'm so sorry. I'm sorry for the broken promises and not being there when you needed me. I'm sorry for no longer being the man you fell in love with. My biggest regrets are all the moments we didn't get to spend together. From now on, I don't want to miss a second together with you and our beautiful daughter. If you let me, I'll be the husband you once loved and the father I know I can be. Yours forever, Vincent. To nejak nedobro napísal, nie? Mohol si aspoň dva listy pripraviť, že keď bol mŕtvý. Pretože to je tvoje teraz asi, či? Či neviem, motel? Čo idem ja. Ja nezaspím asi. Ešte väčšiu bradu mám.
Som doma. Hey, buddy. Hi. Tam si robil hey. Linda, are you guys ready to leave? We are. Are you sure no one was following you? Yeah, yeah. We're fine. Let's just get going. Are you okay? I am. I'm fine. Bo tak chce mi ten druhý koniec. Totálne, to ja. Rozmýšľam, či to bolo spravodlivé vôbec. Tak ja som bol hovat, že som, vieš, tetej časný. Obaja sme spravili chybu, hej, ale joj. Ja som ho nezabil, čo si pamätám. Že to bolo na mňa ušité. Nie, však Harvey zastrelil toho môjho kolegu. No, a vy ste ma za to zavreli? Lebo ste nie, si ja som vedel, nie, ja som vedel, že Harvey zabil toho brata. Hej, ale takto Vincent si myslel, že ja som ho zabil. Nie, nie, však ja som počítal, že Harvey ho zabil. On nie si spolupracoval. Fire! Aim! Fire! On to ešte hovoril, keď sme stali oproti sebe, že Harvey mi zabil oného. Je tak. Akurát teba zradil Harvey, keď ste boli spolu, či čo? Mm. Tam šoféruj! Nice, go, co go, vp. Wow. Fajno. Tleskám. No, dobre, si zvládol si to. Aj tebe za tleskám, áno. No. Dobre, ja som si užíval tieto way-out natáčania. Veľmi dobrá hra, veľmi dobrá. Ako je malo rozhodovanie tam bolo? Malo čoho? Rozhodovanie, že si nemohol sniť. Hey, ja som čakal, ten koniec stále, neviem, či je tam ešte ten druhý koniec vôbec, lebo ako... No. Celá hra píše taká, že vieš, jak si ty ríkal, je to že také... je skriptované celé, vieš. Ale že... dobrý koncept hry, že to spravili takto, že vidíš aj, že dlho takáto hra nejaká nebola, si myslím. A... No, taká nejaká multiplayerovka parádna. Dobre, mne sa to ľúbilo, príbeh. Je tu doma, keď som dal, že Way Out Vincent, tak napísal, že Vincent Dead, Vincent Vince, ja som Vincent. Mhm. Vincent Vince. Aha. A je to normálne, tam je druhý ending. Tak si ho pozriem potom. Príbeh, no fajný, sa to dobre spájalo aj vysvetlilo všetko. Ale prehral som svoj na záver, ty vole. No. Víš, ale parádne to bolo. Parádne. A ľudia, to cením, že na konci to malo dva konce. Hej. To ma potešili. Aj ten bazén. Presne, bazénik to, hviezda hore. Dobre no, tak už asi nezahráme nič. Je to koniec. Sorry, už to skončilo. Už to skončilo. Sorry. Ľudia, my vám ďakujeme krásne, že ste sledovali Way Out. Že vás to tak bavilo. Ja sa samospravedlňujem, že sme to nedali v auguste, keďže som... Neslúbil som to, hej, ja som len tvrdil, ale že to vieš, ako to bolo, však by to boli na tom ostrove na dovolenke. Áno, hej, presne, my sme tam dovolenkovali cez leto na tom ostrove, takže... No, čo budeme hneď? Máte to teraz. Sami dobre, sme to pekne nakrádali, si delili, takže taká... Hej, rázu výnimočná séria. Rozumiem, presne, taká špeci výnimočná exkluzívna séria. Tak, ak sa vám... toto videjko, táto séria páčila, určite klikajte na like, ak ste nevedeli predošlé časti, tak niektoré sú u Fifka, niektoré sú u mňa. Mali byť zoznamy nejak spravené. Sú aj zoznamy spravené, takže určite nezabudnite pozrieť celú sériu ešte raz, keď aj, aby ste to mali v hlave, keďže my sme to vydávali všeliak. Keď tak zazdieľajte vašim kamošom, kamoškám, sesternicám, mojom tetám. Ja vám pozdravuj. Pozdravujte. Tvoju mamku. Tak. Odberik prihoďte.
či už mne, či už Fifkovi, je to na tebe. Nezabudni na aj na zvonček. Zvoneček. Zvoneček, aby si mal videjko hneď, jak videjko vydáme. No. Čo sa týka ďalšej nejakej takejto série, tak neviem. Zatiaľ. Keď bude dáka, to ako. Keď bude dáčo. Čakali asi rok či koľko, nie sme to už vedeli, si mi vykal tieto hry asi pred rokom, už ešte rok a pol dozadu. No. Som to videl. Čo to, ideme na to. Keď dáčo bude, bude, no. To bola fajná správa, ne? Yes. Niekedy také spolupráce, niekedy niekto to failí dáčo. Ja zistujem, peňujem, že som vlastne hore, nedole, ne? Pohodka. Ale na konci ten zvrat, ty vole, ja, čo sa môže, že zemre ti žena alebo kto? Ne, no, ja som policista, zasratý. Môžete napísať, čo sa vám páčilo, nepáčilo na tejto sérii. A tak to je koniec, no. Tak užívajte dníček. Ahoj. A čus, no, čau. Dá sa to pretočiť? Dá. Dá? No, pretočím. Čím? Kvečkom skip. Niečo nakoniec. Tak už nič. Tak nič, no, tak nevadí. Tak sme zdrhli z väzenia. Tá pomežic.